Dnes sme fotili spoločenské šaty. Ako si sa cítila v úlohe modelky dnes? V úlohe modelky som sa cítila veľmi dobre, musím povedať, že som sa cítila pohodlne vo všetkých spoločenských plesových robách, ktoré mi sadli fajn a dúfam, že bude krásny výsledok. Ako sa ty ako mistka o seba staráš? Predsa len si taká prirodzene krásna, ale ako dosiahnuť možno čistú pleť a také tie základné veci, ktoré sú ale veľkým benefitom? Myslím si, že veľmi podstatné je, aby sa človek cítil dobre vo svojej koži, čiže ja sa snažím hlavne sa dobre stravovať, veľa spinkať. To je pre mňa také hlavné a v podstate si myslím, že človek, keď je taký pozitívne naladený a usmieva sa, tak je vždy krajší. Máš radšej výrazné líčenie alebo také prirodzené? Ako vyzerá tvoj bežný deň? Môj bežný deň tým, že absolvovávam veľmi veľa takýchto fotení, bežný deň preferujem také prirodzené líčenie, čiže nejaký jemný, ľahký make-up, trošku púdrik, špirálka a možno môj taký tip, že vlastne na sebe som odpozorovala, že keď je škaredé počasie, cítim sa zle, tak si dám výraznejší rúž. A čo sa týka možno nejakého oblečenia, v čom sa cítiš, tak nie len pohodlne, ale aj atraktívne, kedy si spokojná sama so sebou? Kedy som spokojná sama so sebou? Keď sa cítim dobre, samozrejme asi ako každý. A musím povedať, že paradoxne tým, že stále chodím na vysokých opätkoch, mala by som preferovať nízke opätky, ale práve v nich sa cítim veľmi dobre a myslím si, že práve tie vysoké opätky sú to, čo nám ženám pridáva ešte možno na ženskosti a cítim sa vtedy veľmi dobre, dá sa to skombinovať či už s takou športovou eleganciou alebo takouto bežnou eleganciou. Myslím si, že tieto pánky na vysokom opätku sú pre mňa taký typ, ktorý väčšinou zachráni každý outfit. Máš aj nejaký taký mazný kúsok tejto sezóny? Možno, že okrem tých opätkov niečo, na čo nedáš dopustiť? Tak momentálne mám na sebe kožušinku a tie kožušinky som si obľúbila. Myslím, že teraz v tomto období sú dosť trendy a hlavne, čo sa týka takých tých farebných kožušiniek, tak to je pre mňa teraz také, čo mi prerastlo k srdcu. Ďakujeme pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.